Počkaj. No, jak máš tie nožky? Jak máš tie nožky? Tej oblúčiky robíme. Perfektne, perfektné. Perfektné, robíme oblúčiky, Sofii. Doľava ideme tuto, kde je ten chlapček. Tam, otáčame sa. Super, otáčame sa. Perfektné. Do druhej strany. Otáčame sa do druhej strany. Do druhej strany sa otáča. Dobre, tak. A otáčame sa. Tak. Teraz tam. A teraz doprava. Kde máš pravú ruku? To je ľavá. Kde je pravá? To je ľavá. Pravá je druhá. Tam ideme. Dobre. Otáčame sa. Jak máš ruky? Perfektné. Dobre. A doľava viacej, tam, kde sú ľudia, tam ideme. Tam otáčame sa. Otáčame sa, kde sú ľudia, aby sme nešli tuto do vleku. Tak, perfektne, otáčame sa ešte. Ešte tam, kde sú ľudia. A už ideš sama. Ideš sama. A brzdi. Mica, postav sa. Postav sa. Aha. Pôjdeme. Zakývaj mi. Ahoj. Vieš čo ja som to celé natáčal, Sofík. Zakývaj Andrejovi. Ahoj, Andrej. No, si píš.